Súhlasím, ale už to nebude také, aké to bolo predtým. Máme rôzne želania. Ja som sa v poslednom čase dosť zmenila a už nie som zďaleka taká trpezlivá ako vtedy. Hovorím o tej tvojej nevere. Tento raz nemôžeš tvrdiť, že som si to všetko vymyslela, nie? Počuj. Andrea. O tom už nie. Vzrušuje ťa. Ty si takto nikdy nehovorila, Luisa. Prosím ťa, zabudneme na to. Ja viem, bol to veľký omyl. Môj omyl. Ospravedlňujem sa. Odpustíš mi? Áno. Prepáčte, ale súrne potrebujem hovoriť s paňou. Čo sa deje, Marta? Ide o niečo veľmi dôležité. Porozprávajte sa. Pôjdem sa okúpať. Čo je? Milagros čaká dieťa. Dieťa? A ja si myslím, že veľmi dobre viem, kto je jeho otcom, pani. A kto? Váš syn, pán Ivo. Môj syn? A môžete mi veriť, že tá Flandra to bude tajďaž, kým neporodí ďalšieho Di Carla? Tak čo vy na to? Chce byť až do konca života zabezpečená. Už idem. Tak skoro. Florencia, lúčime sa už pol hodiny. Preháňaš. Tak dlho? Tak ja preháňam. Áno. No tak teda iba 12 minút. Mala si pravdu. Prečo neostaneš? Nie. Dnes nie. Možno, dobre, že zajtra. Ja ti to pripomeniem. Dobre. Čau. Čau. Ahoj. Haló? Luisa, ako sa máš? Aká tragédia? Tá Flandra čaká s Ivom dieťa. Áno, teraz ho má celkom v hrsti. A to preto, aby bola do konca života zabezpečená. Musíme niečo podniknúť, Florencia. Musíš mi pomôcť. To dieťa sa nesmie nikdy narodiť. Prosím ťa, príď. Zajtra, iste skoro ráno. Ahoj. S kým si hovorila? S Florenciou. Niečo sa stalo? Stalo. Ivo bude otcom. Ale no to je skvelá správa. Domenico Risso sa to už dozvedel? Nie, tehotná nie je Florencia. A kto? Tá Flandra. Tehotná je tá bezočivá Flandra. To už stále chrániš. Milagros? Nie. Vylúčené, nič mu vysvetľovať nebudem. Ak si myslíš, že som tehotná, je jeho problém, nech sa trápi. Ale bude si myslieť, že si ho celý ten čas podvádzala. No a mne je to jedno. Vôbec mi na tom nezáleží. On ma nepodvádzal, húdol mi sladké rečičky a vyspal sa s každou jednou, čo mu prišla do cesty. Wow. Je to pravda, ani nepočítam, koľkokrát mi nasadil parol. Mili, nepreháňam. Ale ja nepreháňam, Gloria. Naozaj, už ho mám plné zuby, vieš? Chcem, aby mi dal konečne pokoj, jasné? Čo? Ja viem, na koho asi myslíš. A na koho myslím? Na toho chlapca, ktorého si stretla v herni. Sergio však. A čo je s ním? Tiež by ma zaujímalo, čo je s ním. Daj mi pokoj, to nemusím počúvať. No, čo je s ním? Gloria, to nemusím počúvať. Milagros, chcem s tebou hovoriť. A o čomže? Gloria, nechaj. Áno. Gloria tu ostane. Gloria, nechaj nás tu sami. Gloria, ostan tu. O čom chceš hovoriť? Odiť, chcem hovoriť s Mili o jej dieťaťu. Výborne, Gloria tu ostane. Bude to jej krstňa, mám pravdu? Je tá Gloria? Áno, budem krstná mama. Odiť, ostaň. Odiť! No, môžem niečo povedať. Hovor. Viete čo? Pôjdem si ľahnúť, pretože som ospalá. Zradkyňa. Nepovedala si mi, že čakáš dieťa. A prečo by som ti mala niečo hovoriť? Má nejakého otca.
To nie je tvoja vec, pretože bude iba moje. Je to aj moja vec. Pozri, pôjdem si radšej ľahnuť, pretože som unavená. Máš rád čarkany? Áno. Tak si ich choď púšťať. Čo sa deje? Katastrofa. No tak hovor. Už je to tu tá Flandra a nás chce tým dieťaťom vydierať. To ti povedala? Nie, počula som, ako to hovorí Ivovi. To nie je možné. Bohužiaľ je. Čo sa dá čakať od takej špinavej Flandry? Stále neviem, prečo sme tu. Hovoril som ti predsa, že sa musíme porozprávať, nič viac. To sme sa nemohli porozprávať doma? Prečo si trval na tom, aby sme šli do reštaurácie? Veď vieš, že mám veľa práce a... Áno. Tak uvedomuješ si vôbec, že už túto sobotu máme svadbu? Áno. A vieš, koľko dní ostáva do soboty? Áno, Lucia, ja ťa prosím, nechaj ma dohovoriť. Prosím ťa, počúvaj ma. Nie, prosím nie. Ťa. Ja nechcem ísť na svadobnú cestu do Bariloči, pretože... O to tu nejde. Otec nám totiž vybavil Bahamy. Lucia, mohla by si prosím ťa chvíľu mlčať a počúvať ma? Veľmi ťa prosím. Prečo na mňa kričíš? Prepáč, ale potrebujem ti povedať niečo dôležité, takže prosím ťa, mlč a počúvaj ma. Stalo sa niečo? Áno. Stalo sa niečo veľmi vážne. No tak, milý, nemôžeš byť taká potvora. Nehovor jej potvora, Gloria. Áno, a ako jej mám hovoriť? Gloria má pravdu. Aj mne ho bolo ľúto. Ľúto? Áno, on tomu uveril. A až teraz je ti to ľúto? Asi som mu nemala nahovoriť, že som tehotná a čakám dieťa. Čo? Takže ty nečakáš dieťa? Ja čakám akurát tak na Ježiška, aby mi priniesol darčeky. Počkaj, ty nie si tehotná? Čo ste zošaleli? Ako ste na to prišli? Pane Bože. Čo sa deje? Pane Bože, už je skoro ráno a ja som skoro vôbec nespala. Viete, čo urobím? Čo? Ja mu to poviem. Poviem mu pravdu. Ale neblázni, Zlatko, len ho nechaj tak, nech trpí. Nie, nesmie si myslieť, že som pred ním niečo tajila. To by som nikdy neurobila. Vieš, ja... Chcel som s tebou hovoriť. Pretože ti chcem... Musím niečo povedať. Už hodinu chodíš okolo horúcej kaše. Prečo to nepovieš na rovinu? Na rovinu, áno. Ja už viem. Bojíš sa, že k nám stále bude chodiť moja mama, však? Ja viem, ona je dotieravá, ale je dobrá a mama veľmi rada, nie, vieš? Nie, o to nejde. Ako to, že nejde? Stále sa ku mne správa, ako keby som bola malé dieťa. Nie, o to nejde, ja nechcem hovoriť o tvojej mame. Nechcem o nej hovoriť. Tak o čom? O svadobnej hostine? Čiastočne áno, ale to... Ako si ju predstavuješ? Žiadnu svadobnú hostinu nechcem. Čože? Chcem ti povedať, že ja sa nechcem ženiť. Čo to hovoríš? Nechcem sa ženiť, teda nemôžem. Nemôžem sa oženiť, prosto jednoducho nejaká svadba nebude. Ale... Povedz mi, že si robíš žarty. Nie, nerobím, nie. To nemôžeš myslieť vážne. To je zlý sen. Áno, presne tak. Naše manželstvo by bolo zlý sen. Presne o tom hovorím. Naše manželstvo by bolo zlý sen? Prestaň, prosím ťa, puká mi srdce, nie, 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 prestaň. Ja ti naozaj nechcem ublížiť. Nerobím to iba kvôli sebe. Ja... Aj keď to teraz možno nepochopíš, robím to hlavne kvôli tebe. Neviem si predstaviť, že by som bol dobrý manžel. Ver mi, naše manželstvo by bola katastrofa a ja viem, o čom hovorím. Môžem ti iba povedať, že mi je to ľúto, nič viac. Je mi toho ľúto. Ty ma nemiluješ. Áno, nie. Mám ťa rád, mám ťa naozaj veľmi rád. Boli to krásne, krásne, krásne časy. Prisahám, na naše spoločné chvíle nezabudnem, ale... Vziať si ťa nemôžem. Pochop ma, nemôžem. Nie. Nemilujem ťa. Nemilujem. Chcela som ti niečo. Ako by som to povedala? Čo? Už viem, čo poviem. Čo tu robíš? Chcela som niečo iba...
Preboha, ty si odporná. Vieš, čo si? Odpad ľudskej spoločnosti. To hovoríte o sebe, pani? Daj si pozor na jazyk, lebo... Lebo čo, pani? Upozorňujem vás, že ak mi nedáte pokoj, budem sa brániť. Viem, o čo ti ide, o čo sa usiluješ. Vážne? A mohla by som vedieť, o čo mi ide? Chceš využiť to dieťa, aby si si udržala im. Čo? Áno, áno. Je to najstarší trik na svete. Chceš využiť mužskú naivitu. Nezdá sa mi, že by bol Ivo naivný. Neprovokuj ma, Zlatko, dobre? Radšej to vyriešime medzi sebou my dve. A čo chcete riešiť? Zaplatím ti. Dám ti kopu peňazí. Ale to dieťa sa nesmie narodiť. Čo to hovoríte? Počula si. To dieťa sa jednoducho nesmie narodiť. Veľmi rada si s tebou vypijem kávu, Florencia. Je to taká malá skúška pred tým, ako sa s Ivom vezmete. Áno, ale zistila si ešte niečo, Luisa? Včera večer som tú Flandru pristihla pred dverami Ivovej spálne. A čo hovorila? Nenechala som ju hovoriť. Povedala som jej, čo si o nej myslím. A? Ponúkla som jej peniaze, aby sa dieťaťa zbavila. Povedala som jej, aby si dala pozor, lebo ak ma bude otravovať, tak si ju podám. A ona? Čo ako? Čo urobila? Neviem, nechala som ju tam a ja som išla spať. Výborne. Tá bosorka jedna je šialená. Ako len mohla prísť na to, že ju budem vydierať? Tá striga ma ešte dobre nepozná. Možno ťa ešte nepozná, ale chce ťa vyraziť. Nech to skúsi, mala mi to povedať osobne a nie si vymýšľať hlúposti. Ale milý, s pani Luizou by si sa hádať nemala, je to neuveriteľne zlá žena. Čarodejnica! Ak ma bude provokovať, tak prisahám, že tvrdo narazí. Už narazila, keď si klopala na dvere pánovej spálne. Čo si tam robila? Si strašne roztržitý, už predsa povedala, že mu chcela vysvetliť to tehotenstvo. Aha, pravda. Vieš čo, radšej nič nehovor, pretože čím viac budeš hovoriť, tým menej ti budú veriť. Ale budú si myslieť, že som tehotná. Nech čakajú 9 mesiacov. Prestan si robiť srandu. Volali ste ma, pani? Áno, prosím vás, povedzte Milagros, nech sem príde. Milagros? Áno, budem v pracovni. Poď, Florencia. Máte problém s plnením mojich príkazov? Nie, pani, iba že Milagros sa necíti dobre. Miesto nej by som zavolal Linu. Povedala som Milagros. Mám to hádam opakovať? Nie, nie, pani. Poďme. Bože môj, tam už zase malér.